Tak napokon celkom vytrapené víťazstvo so slovenskou 18-kou, aké sú po ňom pocity? Tak zmiešané, lebo určite teší tá výhra, ale zároveň ten prevedený výkon mohol byť jasne lepší. A minimálne z tej strany, že sme mohli dostať oveľa menej gólov, nakoľko chybovali sme dosť v tom backchecku. Keďže chalani sú mladí a naozaj super korčilujú, to sa im nedá uprieť, to nasadenie a takto, takže vedeli sme, do čoho ideme a napriek tomu to mrzí, že gólov sme síce dali veľa, ale tete sme ich aj veľa dostali. Domáci organizátori nahlásili 2500-ovú návštevu, ako sa vám hralo pred ňou? Tak určite, bolo to super. Taktiež myslím, že pre každého niečo nové, lebo myslím, že nepodarí sa to len tak niekomu pre takouto návštevou hrať, takže určite to bolo perfektné. Bolo to možno aj trošku špecifické, že aj keď ste inkasovali gól, tak diváci predsa len zatlieskali aj reprezentačným mladíkom? Akože bolo to divné, jasné, ale neviem, tak nejak sme sa to snažili nevnímať, lebo nakoľko ten gól, keď sme dostali, tak človek nemyslel na nič iné, akože hnevá to človeka, takže toto sme vtedy nejak extra nevnímali. Pre vás možno o to náročnejšie, že ste v podstate odohrali zápas aj včera, ak sa nemýlim, zajtra ďalší. Možno ste mali trošku ťažšie nohy, predsa len ten doobedný čas. Veľa času na regeneráciu nebolo. Pravda, nakoľko včera sme odohrali, dohrali sme, neviem, okolo nejakej 8, pol 9 večer, kým sa človek spamätá. Neskoro večer je 10 hodín, takže na tú regeneráciu fakt ten priestor nebol, keďže už o pol 10 ráno sme to mali zraz. Takže aj tohoto sme si boli vedomi a nakoľko preto chceli sme nehovorím, pošetrite si, išli sme do toho naplno samozrejme, ale boli sme si vedomi, že zajtra nás čaká dosť ťažký super žiar, ktorému chceme taktiež odskočiť. Sú to v podstate tri náročné zápasy, ktorých by ste asi potrebovali získať 9 bodov, všetko susedné týmy v tabuľke. Vyšlo to trošku tak na figu, že jednoducho to máte v troch dňoch pod za sebou? Vyšlo to tak, jak to vyšlo, nemôžeme sa na nič vyhovárať a jednoducho len sa tomu postaviť a pripraviť sa najlepšie, ako môžeme. Pre teba, aké bolo náročné zaradiť sa naspäť po univerziáde do týmu, naskočiť a okamžite do zápasov? Tak ľahké to určite nebolo, nakoľko prileteli sme utorok. Tam, poviem úprimne, hneď som zaspal, ak som prišiel domov, takže nejak čiastočne som sa vyspal ráno, hneď som bol na rozkorčovaní, nešiel som do zápasu. Takže ľahké to určite to ľahké nebolo a taktiež aj dneska som to cítil a to nehovorím ešte a zajtra to budem cítiť oveľa viacej. Keď sa ohliadneš za to univerziádou, možno trošku mrzí, že sa nepodaril väčší úspech? Jasné, nakoľko prehrali sme tam len jeden kľúčový zápas, čo bolo také dosť zaražajúce, že prehráte jeden zápas v skupine a automaticky následne už nepostupujete, keď nerátam ten zápas s Koreou, čo už nám dozhralo na psychiku, nakoľko na suchej rozcvičke sme to sledovali a už vlastne pred zápasom sme vedeli, že nepostupujeme. Takže určite to mrzí, nakoľko myslím, že sme tam boli naozaj skvelý kolektív, aj skvelé to bolo poskladané a keď si vezmem do úvahy to, že sme porazili domácu Ameriku, prehráme len jeden zápas s Kazachstanom, tak to bolo zaražajúce a dosť to mrzí, že sa vlastne nepostupí. Napriek tomu asi dobrá skúsenosť a neľutuješ, že si tam bol? To určite nie. Hlavne som vďačný Topolčanom, že ma tam uvoľnili spoločne s Mišom Vojvodom, že sme tam mohli byť, takže skúsenosť parádna zahrať si proti takýmto mužstvom. Do záveru základnej časti, aké máte ciele? Postúpiť do kvalifikácie o play-off a tam sa pobiť o to play-off? Ciele sú vždycky tie najvyššie, takže budeme sa snažiť robiť maximum a bodovať najviac, ako sa len bude dať. Držím palce. Ďakujem pekne.